Práve počúvate Let večerného motýľa, no tento motýľ so sebou nepriniesol iba hudbu, ale aj divadlo a poéziu. Let večerného motýľa je zo skupenie mladých záhorákov, ktorí sa v nedeľu 9. augusta predviedli na nedeľnom kultúrnom večere v malom amfiteátri pri Dome kultúry. My sme sa vlastne dali dokopy vďaka Senickej čajovni. Tam v podstate majiteľka iniciuje pravidelne rôzne kultúrne podujatia a my sa s ňou všetci v podstate osobne poznáme, tak nás oslovila. Náhodne nás pospájala v podstate do takého jednotného zoskupenia a odvtedy sme párkrát už spolu vystupovali a dobre nám to ladí. Hudobníci si so sebou priniesli množstvo etnických nástrojov od indického harmónia cez džembe až po flauty a poslucháči pri tónoch etnohudby s nádychom renesancie relaxovali. Martin Krč, ktorý sa chystá študovať dramaturgiu na Vysokej škole muzických umení, zase zahral monodrámu. Strach. Iracionálny strach. Neopodstatnený, vedia, viem. No aj tak sa začne vkrádať do vašej mysle a vy si želáte mať túto nepríjemnú prechádzku čím skôr za sebou. Keby tu aspoň autá jazdili, alebo... Najhoršie je, že som tu sám. Prečo sa človek vlastne bojí, keď je sám? Lukáš Krč a Kamil Brečka zarecitovali kúsok zo svojej poézie. Kamil svoju báseň čítal z mobilu, pretože, ako sám povedal, nechcel si ju vytlačiť, pretože bol rád, že báseň vôbec vytlačil zo svojej hlavy. V tých pár žiacich mého života je víc fantazie, než v hlave Dona Kichota. Je tam hodne tvarov a přemarnivých vecí. Mnoho lidí, přátel s tužbou opíjecí. Málo slov a málo mluvy. Množstva knih. A tuny duhy. Je tam mnoho smíchu a větru z duny. Kopce z lesy a řeky ve svitu luny. Mladí umelci sa jednotlivým druhom umenia venujú najmä vo voľnom čase a berú ich ako svoj koníček. Talent v sebe však nezaprú. Najbližšie sa na nedeľnom kultúrnom večere v malom amfiteátri pri Dome kultúry predstaví hudobná skupina Oáza v nedeľu 18. augusta.